Prajem vám príjemný dobrý deň. Dovolte mi, aby som vás všetkých čo najsrdečnejšie pozdravil a privítal tu vo výstavnej miestnosti Bielovarského sestrinstva Lumenom na vernisáži neprofesionálnej výtvarnej tvorby, to je krajská súťaž pod názvom Výtvarné spektrum 2012. Celková kolekcia, ktorá došla do ročníka, predstavovala účasť 82 autorov so 171 výtvarnými prácami. Prakticky boli zastúpené okrem Starej Ľubovne všetky okresy Prešovského kraja. Porota sa snažila vybrať takéto práce, ktoré predstavovali prioritne tvorivý prínos každého predloženého diela. Hľadala v ňom kvalitu, v obsahu, forme, v posolstve myšlienky, v autorskom postoji k téme. Hodnotila invenčnosť, nápad, hru kompozičných prvkov, farebnosť. Priaznivo hodnotila grafické práce zo strednej školy v Osvidníku, ktoré predložili celý cyklus grafických prác realizovaných v klasických grafických technikách linoritu, linorezu a suchej ihly. Keď mi Marika poslala štatistiku, ktorá to tu menom spočítal, a ja som to čítal v maili, tak som bol trošku aj taký smutný a rozladený, bo boli tam také veci očividné, že ja mám málo autorov v najmladšej školenej skupine, málo bolo autorov z Prešova študentov, hoci tam sú umelecké školy a človek by očakával, že je tam tá najživnejšia pôda. Ďalej, že bolo o niečo menej autorov ako v Lani, takže to ma tak rozhadilo. A napokon, keď som prišiel tu a videl som túto výstavu pohromade, tak som mal naozaj aj prekvapivý, aj výborný pocit, že to nebolo také zlé. A potom som si vlastne uvedomil, že bolo síce menej autorov možno, ale to, čo sem prišlo, bola kvalita. Napríklad vizite boli, neviem, tri sošky, ale boli všetky ocenené. Možno aj to, že prichádza menej aj práca metodíkov, ktorí už nepustia hoci čo. Samozrejme, niektoré ukazovatele nás mrzia, keď nejaký okres sa neprihlási alebo tak, ale možno tam zlyhá nejaká organizácia alebo nejaký ľudský faktor. Takže naozaj všetko je relatívne. No, každá porota, alebo každý človek, keď hodnotí prácu, tak hodnotíme vždy dve veci. Buď to, čo je v obraze, alebo to, ako je to urobené. A to sumárom vychádza v napätí medzi týmito obidvomi vecami. Najprv k tomu prvému. To prvou zložkou, ktorá nás možno upúta, je námet, tá téma, ktorá tu je. Tak my sme samozrejme oceňovali také témy, ktoré boli prínosom, ktoré nie sú možno otrepané. Poviem to tak možno obrazne, že sú témy, ktoré si možno niekedy aj nepravíme, že sú otrepané alebo zavádzajúce, ríčové alebo tak. A sú témy, ktoré je treba podporiť. Ja keď si pestoval rastlinky, to máte tak ako, že ja neviem, židlom netreba pestovať kvetinači. Tam rastie sa. Ale vzácnu exotickú rastlinu treba. Samozrejme, aj tu boli námety aj na tejto výstave, ktoré boli možno výnimočné, ba niekedy až exotické. Ale oveľa možno je pôsobivejšie, keď je ten námet akoby starý známy, ale je na ne, ja neviem, nezvyčajný uhol pohľadu. Ja neviem, stačí pohľad na nohy alebo niečo, čo nás bežne obklopuje a si to nevšimneme. Tak ako to kedysi Dan Christiansen bol povedal, že mám radšej dobre nakreslený zväzok rekvičiek ako zle namaľovanú Madonu. Takže je to naozaj všetko relatívne. Ďalej to ďalšou zložkou, ku ktorej možno prídeme a k analýze, už nie je len námet, ale aké vzťahy a ako myšlienku tam objaví ten námet. Čiže to je to, čo hovoríme, že tá zážitkovosť výtvarného podania. Samozrejme, v umeleckej tvorbe, možno niekedy aj v takejto amatérskej tvorbe alebo neprofesionálnej, prepáčime aj nejaké možno prehrešky, drobnosti, spracovanie obsahu, ale keď je ten zážitok, tam vierihodný. Samozrejme, hodnotíme aj tú druhú stránku, ako je to dielo alebo dielko urobené. Tak prvé veci je, čo nás upúta, to je štýl. Ak si všimnete,
na tejto výstave, tak na tejto výstave nedošlo k tomu, že by sme preferovali jednoznačne nejaký štýl prednesu, že neviem, abstrakciu, alebo že by sme presadzovali nejaký realistický alebo superrealistický pohľad. Priateľ by bol každý štýl, ak zodpovedal tomu obsahu, ktorý komunikoval. Keď tu nachádzate od abstrakcie, ja neviem, po realizmus až po inzitné, všetko možné. Čiže táto výstava tvorí nejakú jednotu, takú jednotu v mnohosti. No. Z toho dôvodu sa aj stalo, že niektoré v záujme toho obrazu, ktorý tam bol, že sme preradili to dielo do inej kategórie. Že, ja neviem, z kategórie výtvarníkov, neškolených do inzity a podobne. Ďalšie také kritérium, to sú výrazové prostriedky. Prevažujú väčšinou to maliarské diela. To už asi s tým veľa neurobíme, aj keby sme si možno prijali viacej kresby alebo neviem, plastického prejavu. Tá farba je podmanivá, lákavá, v našom živote hrá rolu, takže to je tu asi to najviac. No vždy nás sme sa snažili vybrať také diela, kde tá farbnosť korešpondová s tým obsahom, kde bola vieryhodná. Ono, tá farba je pekný prostriedok, ale je niekedy aj zavádzajúci. A niekedy nás vádza k efektom. Takže to bol pohľad na tú stránku výrazovú. No a pochopiteľne aj tie kompozičné riešenia. Zvlášť nás potešilo, že tak ako aj po iné roky, že sa snažíte dávať do nejakých takých kompozičných celkov, ja neviem, diptychov, triptychov, ktoré sme možno vždy všetky nevystavili, ale vybrali sme to najlepšie. Ale keď aj povedme, nevystavíme všetky obrazy z daného cyklu, vieme, že za tým je nejaká myšlienka, že to nie je niečo náhodné, ale niečo efektné. No a samozrejme aj tá posledná stránka, ktorá hodnotíme, to podanie, ten maliarský alebo kresebný, alebo ten výtvarný prednes, tá vlastná technika. Sú tu aj dielka, ktoré sú výsledkom nejakého experimentu, no ale niekde sme aj ten experiment vyradili, ak sa nám zdalo, že bol samoučený, ak bol pre efekt, ak bol zavádzajúci. No vždy pri tejto stránke tej technickej možno prepáčime také prehrešky v skupine neškolených výtvarníkov voči tej technike, keď je ten zážitok, keď vieme, že to má nejakú myšlienku, aj keď nie je možno celkom výtvarne dotiahnutá. Čiže nie sú to nároky na profesionálnu tvorbu. Už trošku prísnejšie sme pri uškolených výtvarníkov, kde by už nejaké veľké prehrešky voči technike, voči podaniu maliarskému nemali byť. Proti niektorým takým prehreškom, tým najmenším, ako adjustácia, môžem povedať, ale mám dojem, že to je taký márny boj, bo to sa vždy opakujú isté problémy, že sa adjustujú na jednom podklade veci, ktoré nesúvisia, alebo že je to prerámované, že ten rám je nápadnejší ako dielo a dielko. No. Ja si to vysvetlím jedine na takom psychologickom podklade, že ten autor chce to dielo, pre autor je najdôležitejšie dielo. Ale potom myslí na to vec, aha, však ho treba dať do rámu. Tak potom dá ten najbližší rám, ktorý má na porúci, a potom to už nie je pre dôležité. Mi to tak pripadá, ako keď mňa manželka niekedy peruje, keď idem na nejaké štátnice alebo nejaké komisie, že prosím, ako si dobral košelu, kravatu alebo ja neviem čo, no a výtvarník. No, to ja sa vtedy bránim, že mne záleží na tej farbe, ale na obraze, ale nie na tej košeli, alebo tak, že to beriem ako spoločenskú daň alebo nejakú normu, ktorú musím naplniť. Takže takto si to vysvetujem, dúfam, že nenajemne aj to, že vy to dáte prvý rám, ktorý vám padne do rany, alebo že zabudnete to zarámovať, alebo nemyslíte na nejaký iný termín. A toto už je pre vás druhoradé.